To máš ďalší. OK, takže privítame sestru Eriku. Sláva Bohu za ňu! Oh, je dobrý. Paťa, žehnaj. Pán vám žehnaj, mládež. Môžete si sadnúť a ja sa pomodlím. Pane, ti ďakujem, pane, za tento čas. Amen. Moja téma je znášajte sa navzájom. Otvoríme si Rimanom 15, verš 1 až do 2. Preto prijímajme sa vo spolok, ako nás aj Kristus prijal na oslavenie Boha. Tento verš nám hovorí, že musíme sa prijať tak, ako sme, lebo jednota je tá, ktorá nás bude spojovať, aby sme sa mohli navzájom duchovne zdvíhať. Napríklad tak, jak ja a babina. Ja som mala moju vieru, bola klesnutá. Ale Boh tak dal, že On mi ju poslal, aby ona skrze nej on pracoval, aby ona mohla moju vieru dávať na určitý limit, kde ja budem s Pánom hovoriť a tráviť s ním čas. Babina, ale Boh tak konal, že babina ma naučila, ako študovať. Učila ma, ako lámať, keď som mala nejaké problémy. A toto mi pomohlo veľa, lebo ja som s Bohom netrávila tak veľa času, ale ona mi ukázala, že keď budem s Bohom tráviť väčšie času, tak sa veci vyriešia a On ma požehne ešte viacej. A Boh trpezlivosti a útechy nám, nech vám dá byť jednomyselní medzi sebou podľa Ježiša Krista, aby ste jednou mysľou a jediným ústami oslavovali Boha a Otca nášho Pána Ježiša Krista. Tento verš nám hovorí, že musíme mať trpezlivosť medzi sebou. A keď sa niečo deje, tak musíme mať trpezlivosť a musíme premýšľať tak spolu, aby jeden nemal hlavu niekde inde, že ja chcem cigaretu, ja chcem ísť tam, kde nie je Boh, ale všetky musíme tak rozmýšľať, aby poďme chváliť Boha, poďme tam, poďme tráviť čas. Tak my, mládež, musíme si navzájom pomáhať, aby sme duchovne vyrastli, lebo len tak budeme mať medzi sebou lásku, pokoj. Amen. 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 Super. Super, sláva Bohu.